Nebeský Otče, v mocnom mene Ježiša Krista, ďakujem Ti za túto chvíľu, Pane môj, a prosím, očisti nás, aby sme boli hodní toho prísť pred Tvoj trón a prosiť. Pane, odpusť nám naše hriechy. Zľutuj sa nad nami, prosím. Všetka sláva patrí len Tebe, Hospodin, v mene nášho Pána Ježiša Krista. Pane, modlíme sa za mesiac október. Nech sa bude diať čokoľvek, Pane, prosím, nech je to Tvoja vôľa. Pane, veď naše kroky každý deň v mesiaci október. Tvoje slovo hovorí, že každý deň je nová milosť, Pane. A my ťa prosíme o túto milosť pre každý nový deň, pretože ju potrebujeme. Pane, bez Teba sme nič. My dávame do Tvojich rúk každé rozhodnutie, každý krok, každý problém a chorobu, aj to dobré, aj zlé. Pomôž nám, aby bola naša myseľ naladená na Teba. Hospodin, Ty si veľký Boh a nikto nie je ako Ty. Pane, ako hovorí Tvoje slovo v žalmoch, Ty vieš o mne, či si sadám a či vstávam. I môj úmysel zďaleka poznáš. Ty pozoruješ, či chodím, či ležím. O všetkých mojich cestách vieš. Ešte nemám slovo na jazyku a Ty, Hospodin, už vieš, čo chcem povedať. Obkľučuješ ma zo všetkých strán. Svoju ruku kladieš na mňa. Žasnem nad Tvojim poznaním, je privysoko. Nedosiahnem ho. Kam by som odišiel pred Tvojim duchom? Kam by som utiekol pred Tvojou tvárou? Keby som vystúpil na nebesia, si tam. Keby som si uslal v podsvetí, si tam. Keby som mal krídla rannej zory a usadil by som sa pri najvzdialenejšom mori, aj tá by ma previedla Tvoja ruka a Tvoja pravica by sa ma ujala. Keby som povedal, možno ma tma ukrie a noc moje svetlo obklopí, ani tma nie je dosť tmavá. Noc Ti svieti ako deň, tma Ti je sťa svetlo. Veď Ty si mi utvoril ľadviny, v matkinom živote si ma utkal. Ďakujem Ti, že si ma predivne utvoril. Tvoje skutky sú obdivuhodné, to si veľmi dobre uvedomujem. Pane, ďakujem Ti za našich blízkych. Prosím, nech je Tvoja mocná svätá ruka nad nimi. A naši blízki, ktorí ťa nepoznajú, Pane, dotkni sa ich srdc, aby ťa prijali do svojho života. Pane, modlím sa aj za našich nepriateľov. Prosím, odpusť im, ak majú niečo proti nám, a rovnako aj odpusť nám, že ich nemilujeme dostatočne. Veď aká je to láska, ak milujeme len tých, ktorí milujú nás? Pane, posilni nás. Nech je mesiac október podľa Tvojej vôli v mene Ježiša Krista. Amen. Milí priatelia, aby sme mohli aj naďalej šíriť Božie slovo, podporte nás tým, že sa pripojíte k tomuto kanálu odberom. Boh vám žehnaj v mene nášho Pána Ježiša Krista.